Ahojte, vítajte na mojom účte Le Miracle by Meridian. Týmto zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli k tomuto videjku, alebo ktorí si toto videjko nájdete len tak. Náhody neexistujú, takže neverte na to, že to sú náhody, ktoré vás priviali k môjmu účtu Le Miracle by Meridian. Pretože k mojim energiám sa hocikto nedostane. A čo som chcela povedať, dneska Boh chce, aby som vám ozrejmila, ako je to s karmou. Poviem vám príklad, áno. Takže, keď vám do života príde nejaký karmický partner, či už ste v pozícii, že ste žena alebo muž, a momentálne riešite čokoľvek vo svojom živote, môže to byť akákoľvek situácia, ale Boh vám tú danú osobu neposlal do života náhodou. Ako som povedala, náhody neexistujú. A na tejto situácii, vzťahu alebo deji, alebo čokoľvek sa vám deje, ešte raz opakujem, sa máte naučiť rozoznávať to, čo sa práve máte naučiť. Takže napríklad, ak nemáte zdravé hranice, alebo neviete povedať nikomu nie, alebo vás čokoľvek trápi, môže to byť napríklad, ja neviem, nejaká trauma z detstva, alebo vaši predkovia trpeli na to, že boli v nejakých toxických programoch, že sa tam napríklad často rozvádzalo, alebo že ste v rodine, alebo pochádzate z rodiny, kde sa riešil alkoholizmus, alebo iné proste rôzne toxické programy alebo návyky. Môže sa to týkať aj nejakých sexuálnych návykov, že niekto je príliš návykový na pozeraní sa na porna, alebo proste môžu to byť fakt hlboké programy, že máte pri sebe úžasnú ženu a chodíte poza bučky a ste príliš prelietaví a neviete, prečo to robíte a chcete byť na tom lepšie. Jednak proste vás to stojí energiu, pretože rozdávate svoju sakrálnu energiu úplne všade. A môže vás to aj iritovať, pretože keď už toho je veľa, tak už je toho moc. A môže vás teraz do konca roka nahlodávať myšlienka, prečo sa mi to deje, prečo to robíš. Tak ja by som sa na vašom mieste pozrela do rodových línií, aké tam boli programy, a pozrieť sa na svoje detstvo a postupne si to rozobrať sám v sebe. Vyhľadať odbornú pomoc alebo nejakého mediátora. Proste porozprávajte sa s ňou alebo s ním o vašom živote. To, čo sa vám deje, nie sú náhody. Deje sa vám to pretože vy ste jeden z tých z vašeho rodu, ktorý to máte všetko ukončiť. Takže to, že niekto je alkoholik a rád si vypije, to neznamená, že musíte byť alkoholikom do smrti. To, že niekto je proste sexuálne poza bučky hore-dole, to neznamená, že to musí byť do konca vašeho života. Alebo proste holdujete nejakému gamblovaniu, sádzate si na rôzne losy a ani nie by som povedala, že losy to je ešte malé zlo, ale proste fakt nejaké vierne
automaty a nejaké proste výšky do Los Angeles a tak ďalej, proste do nejakých väčších podnikov, kde sa fakt gambluje vo veľkom a prichádzate o veľmi veľa peňazí, tak tam už by som sa nad sebou veľmi zamyslela a vyhľadala pomoc. Ja takú mediátorku budem do budúcna robiť, takže môžete mi aj napísať e-mail, ak v niečom takom budete potrebovať pomôcť. Ja som ukončila rôzne hlboké programy, čo sa týka rodovej línie. V angličtine je na to taký výraz, že vy ste v podstate osoba, ktorá ukončí všetky tie prekliatia vašej rodovej línie. To je to, že rodinná situácia sa môže zmeniť úplne okolo každého vašeho člena rodiny a začiatok a koniec je na vás, na tom ukončení. Takže ak to spracujete, tak potom už tá rodová línia, ktorú vytvoríte po sebe, tak už toto nebude riešiť. A narodí sa do novej energetickej frekvencie, ktorá to už vôbec nebude mať v sebe, v DNA. Žiadny alkoholizmus, žiadna prelietavosť, žiadne rozvody a tak ďalej. A to je jedna stránka veci. A druhá stránka veci môže byť to, že keď sa vám dejú fakt akože veľké nepríjemnosti, tak by som sa zamyslela nad tým, kto z vašej rodovej línii vám chce spraviť z vašeho života peklo, pretože vie, že napríklad konáte dobro voči druhým ľuďom a nikdy ste neskrivili nikomu ani vlas na hlave a niekto vám veľmi chce ubližiť. To by som tiež potom riešila. To potom vy hľadajte nejakú mediátorku a to je zase z pozície pozrieť sa na vašu dušu, buď to skrz akašické záznamy, fakt vyhľadajte nejakú odbornú pomoc, alebo niekoho, kto vie aj z kariet vyčítať, aký je váš osud. A nebojte sa toho, určite pozrite si aj nejaké odborné praktiky. Môžete nájsť veľa druhov meditácií aj skrz YouTube. Vravím, do budúcna budem robiť spirituálnu školu vytvárať pre tých, ktorí budú chcieť sa online vzdelávať o týchto rôznych veciach. A ešte môžete vyhľadať aj nejakú odbornú pomoc ľudí, ktorí sa venujú praktikám, ako pozrieť sa do vašich minulých životov, pretože môže sa to kľudne prelínať aj s nimi. A ak vás to neťahá k tomu, čo som teraz vymenovala, tak potom sa vyslovene obráte na Pána Boha skrz seba, skrz svoje vnútro, svoj jediný chrám. Prestaňte chodiť do kostolov, pretože čo cirkev propaguje už minimálne 2000 rokov a viac na ľudí, to je veľký nonsens. Worshipujú miesto Boha démonov a oni to dobre vedia. Však cirkevní hodnostári sú viac menej na to aj pripravení. Oni vás vedia, exorcisti sú na to pripravení, vedia zbaviť ľudí, keď vás posadne démon alebo čokoľvek iné. Čo si myslíte, prečo to vedia? Prečo vidia až za tieto ako spirituálne veci? Náhody neexistujú. A začnite študovať veci ohľadom toho, čo cirkev všetko robí na ľudí. Si vezmite, že v minulosti upaľovala ženy a mužov, ktorí inklinovali k liečiteľstvu, k bylinkám, k spirituálnemu životu a oni ich upaľovali práve kvôli tomu vedeniu a videniu. A
To sú proste nezmysly. Nezmysly. To vidíte vo filmoch a ešte stále chodíte do kostolov. A toto učíte svoje deti, aby chodili tam do tých chrámov a tak ďalej. Vravím, kostoly a chrámy sú pre tých, ktorí sú chudobní na duchu. Pretože cirkev pekne, krásne zmanipulovala bilióny ľudí po celom svete. Po celom svete. Chvála Bohu, sa to začína ukazovať. Tie veľké pravdy začínajú sa vynárať na povrch. A komu sa toto nepáči, tak niekomu otváram práve oči a uši. A začnite sa pozerať do seba a na to, že kam ťaháte svoje rodiny. Miesto toho, že by ste chodili do toho kostola alebo chrámu, to je jedno, nie je to jedno. A mne je jedno, kto ma sleduje, aj svätý Boh, pápež. Boh ešte je super, pretože Boh nás k tomu vedie, aby ste sa pozerali do seba. A Boh vidí moje skutky a činy a slova, ktoré worshipuje medzi vás, ktoré vysiela medzi vás. A toto sa nepáči týmto ľuďom, ktorí presne toto vytvárajú z pozície nejakých cirkevných hodnostárov. Nie je to jedno. Aj keby to bol nejaký pápež. Kňazi, pápeži nie sú vybraní Bohom. Málo ktorí. To už by potom vystúpili z cirkvi. To vám poviem tak. Pretože žiadny človek, žiadny zdravý človek pri rozume sa nezapíše pod cirkev. Žiadny. A po zmene mojho priezviska to bude prvé, čo vystúpim z cirkve. To bude prvé. Teda ako druhé po zmene mojho priezviska. Takže ak chcete si ešte udržať svoju zdravú myseľ a v rámci svojej rodiny, neťahajte tam už svoje deti vôbec do tých kostolov. A svetená voda, ako oni tvrdia, že je to voda svetená, áno, to je tam posvetená nejakými démonmi, ktorých oni worshipujú, a z vašich modlitieb, z tej energie cicajú z vás tú energiu, a kostoly sú postavené na svätých slovanských miestach, kedy si tam boli háje, lesnaté háje. Oni to všetko vysekali, postavili na to kostoly, na tom kostoli. Pod kostolmi sú spirituálne body, ktoré žiariče, ktoré žiaria. A oni na tom postavili kostoly, aby z vás ešte viac cicali tú energiu. Tie žiariče, tie by boli krásne, super, posvatné. A oni to obrátili. Oni obrátili všetky tie symboly, ktoré mohli. Všetko proste vás učia to, čo oni chcú, aby ste počuli. A aby proste to, čo ste videli a počuli, aby bolo podľa nich. Tie prvé Biblie, čo boli prepísané a tak ďalej, nič na tom nie je pravda. Ten, kto spísal prvú Bibliu, keď si čítal jednotlivé veci o tom, bol sám zhrozený, aký tvor stojí za týmto celým ako globálnym cirkevným nátlakom na ľudí. Toho, koho oni vám predstierajú, to je proste démon. Ten, ktorý cicia energiu z ľudí. Takže ako moja noha už nikdy viac, kým žijem, nikdy viac nevkročí do žiadneho kostola a chrámu. A keď si chcete udržať zdravú myseľ, zdravie, tak tam nebudete chodiť. Ale je to na vás. Je to vaša zodpovednosť, ale nie je to s kostolným poriadkom. Pretože s kostolmi nie je nič v poriadku. Nemyslíte si. Je to proste zlaté pozlatko. Pán Boh skrz nás vo vnútri, to je jediný chrám, ktorý vás chráni, vašu dušu,
Nezapredajte si vašu dušu žiadnemu diablovi, pretože Boh Otec, Svätý Otec, ktorý nás stvoril, a Joshua, Ježiš Kristus, ktorý chodil tiež po tejto zemi, on nechcel byť ukazovaný ako nejaký človek, bytosť, ktorá bola ukrižovaná a ešte s trnistou korunou na hlave. To vôbec takto nebolo. Ježiš Kristus bol vysoko multidimenzionálna svetelná bytosť, ktorá sem prišla preliečovať ľudí, aby vniesla svetlo do vašich životov. Chodil a kráčal medzi ľuďmi v normálnom ohoze, v normálnom oblečení. Nepotrpel si na nič hmotné. Boh a Ježiš Kristus nepotrebujú žiadne kostoly a chrámy, aby boli uznávaní. To len cirkev si vymyslela, aby postavila ich klamstvá na týchto hodnotách, pretože nemali by na čom inom stavať. To nie sú žiadne spirituálne bytosti. Taká je tá pravda veľká. A toto všetko klamstvo vychádza teraz navonok. Ideme do novej zeme. Som reinkarnovaný pozemský anjel Zuzana Meridien. A ak sa vám toto nepáči, tak tam sú okna, dvere, môžete ma prestať sledovať. Môžete odísť z môjho účtu. Ale práve preto, čo hovorím, tak ma chcela zničiť satanistická skupina, ktorých členovia sú tiež aj zapísaní v cirkvi. A tiež worshipujú robia satanistické rituály, pozabučky. A vysielajú na mňa vudu a rôzne iné ako čári mári, pretože chcú si zameniť so mnou osud. Ale viete, čo ja vám poviem? Vy sráči jedni veľkí. Vy atakujete mňa so svojou čiernou mágiou za mojím chrbtom. Takže ja vám poviem, čo vás teraz čaká. Čaká vás minimálne 7 rokov karmy za to všetko, čo ste mi spôsobili. Že ste sa mi srali do môjho života, či už pracovného, alebo súkromného, alebo milostného. Je mi jedno, kto ste, čo ste. Vaše tituly a vaše nejaké postavenia si môžete spláchnuť do záchoda. Pretože pokiaľ nie ste spirituálne ohodnotení Bohom, tým najvyšším, ktorý vás stvoril, tak žiadne tituly ani tie stoličky, na ktorých sedíte a nechávate sa pretože na čele tej skupiny je nejaký kretén, ešte najväčší sráč, ale viete čo? Na každého sráča sa nájde ešte väčší sráč. Takže si nemyslíte, že vám všetko prejde. Takže ja vám poviem, od teraz vás čaká instantná karma za to všetko, čo ste robili, či už na mňa, alebo na inú svetelnú bytosť vo vašom okolí. A keďže ste sa mi príliš srali do môjho života, tak teraz Pán Boh vás obdaruje touto karmou a budete tak silno zamestnaní svojim vlastným odžívaním si svojho života skrz túto minimálne 7-ročnú karmu, že už na mňa nebudete mať čas. Takže toľko asi. A vaše spirituálne dary, aj keď ste ich mali, sú vám vzaté. Nebudete ich mať a nedostanete ich naspäť. A čaká vás minimálne tých 7 rokov karmy za to všetko.
Takže budete si čistiť svoj karmický dlh voči mne, voči všetkým svetelným bytostiam, na ktoré ste robili ataky. Teraz ste frajeri ešte stále skrz čiernu mágiu. A tí, čo sa pokúšali na mňa posielať vudú, doslovne, čo bežného človeka by to zabilo, tak sa pripravte tiež na následky. Pretože pred karmou sa nikto neschová, ani keby ste sa zahrábali pod zem. Áno, je to tak. Presne. Mne ste chceli naháňať strach a mňa ste chceli ničiť, môj život, tak si to pekne užijete. A už nebudete mať čas na hlúposti a nebudete čas mať na sledovanie môjho života. Ani na sledovanie môjho osudu skrz akašické záznamy alebo skrz karetné výklady. A keď niekto z vás, tých ľudí, ktorí ma atakovali, budete chcieť čítať môj osud, tak v kartách budete vidieť priamo svoj osud. A to všetko, čo ste mi chceli vziať a čo ste mi priali, tie všetky hnusárny, čo ste chceli na mňa vysielať, predstavte si viac než 7 rokov karmy. To sa môžete rovno nechať vystreliť niekam na Mars. Gratulujem. Takto veľmi. Máte potlesk za to všetko, čo ste mi spôsobovali. Takže držte sa, užite si svoju karmu. Staň sa vôľa Tvoja, Bože, skrze mňa, Tatinku. Amen.